Viděla jsem, že jsi byla včera u vody s tím tvým novým, tak povídej. Ale prosím tě, sice je krásný, ale úplně hloupý. No vypovídej. A když už hlavně něco má, tak se na něj nedá koukat. Přesně tak. Já se snad nevdám. No, máme toho těžké. Přesně. Ale představ si takového krásného, šarmantního, elegantního a se smyslem pro humor. A nemusel by být zrovna nejchudší. Nemusel. Viděla jsi toho nového, který se teďka nedávno přestěhoval do města. Slyšela jsem o něm. Jaký je? Počkej, uvidíš? Je tak krásný. Vážně? On je kocor, je perfektně urobený, je nejhezčí na celém světě a jezdí na babetě. Je kocor, je perfektně upravený, všechno mu parádně sedí a každá po něm letí, a každá po něm letí. Vidíš ho? Koho? Toho z města? Tam. To je on, teda je to vážně kus. Ježiš, jsi měla pravdu. Podívej se na ty oči. A na to tělo. A ty vlasy. Ježišmarja, Ježiši. Buď bláhova, mrkl na mě, no to teda ne, mrkl na mě, to bylo na mě, já jsem hezčí, no to teda ne, bruneto, blondýno, já jsem hezčí, mrkl na mě, si myslíš ty? Tak si to konečně přiznej. Vidíš ji? Koho? No, tu holku. To si děláš legraci. Coura je... Ona nám ho normálně bere. Coura. A my se kvůli ní málem pohádáme. Prosím. Dobrý den, pane doktore. Dobrý den. Paní Sluníčková. Paní Sluníčková. Co vás tu žere, paní Sluníčková? Ostříha? Jízka, pane doktore. A strašně velká. A z čeho je tříska?
No z čeho? Pane doktore, já si tak vařím kolem 10. hodiny. To můj muž Pepa říkal, hele Máňo, to bych chtělo gulášek, pivíčko, knedlíček na oběd. Tak já vařím a míchám a potom koukám a třískám. Takováhle, jako tráva, pane doktore. No, z čeho tříska? No, z vařečky. Koupila jsem si ji v Tesku. Telesku, blesku, myslím z jakého dřeva. To máte těžko, některé dřeviny jsou jedovaté. Třeba takový akát, no modřín. Taková tříska z modřínu, to udělá pěknou paseku. Myslíte, pane doktore? Au! Teda, pane doktore! Máte jediný problém s třískou? Když o tom tak mluvíte, pane doktore, já mám takový problém. Víte, poslední dobou jsem strašně přibrala, pane doktore. Mája, to jako sousedka, ta říká, hele Májoš, to máš určitě z těch polívek, co pořád vyvařuješ Pepovi. Je to tak, pane doktore? Mám to z těch polívek. Kvasnicový? Někdy kvasnicový. To víte, to bude zlá. No, ukaž to. Krkovička trochu zatoulá. Docela šlo. No. No, já myslím, že jste docela v pořádku. Lidi, ani nejste tlustá. A jsem, pane doktore. Když vám říkám, že nejste, To by mě řekněte, že jsem. paní Sluníčková, vy nejste tlustá. Vy jste březí v posledním stádiu. Březí, pane doktore. To myslíte jako těhotná? Já myslím, jako, že čekáte miminko. A hned teď. Upač. Pane doktore?
Paní Snímčíková. Tady to máte. Pane doktore, to je celý Pepa! Děkuju, pane doktore. To bude Máňa Kouka. Naschle. Miláčku. Půjdeme doplnit zásoby.
co? No väčšina majetky. Isto má majetky. Jeho mamku poznám už dávno. A tam má teda poriadne majetkov. Ale vlastne, čo majú po majetkoch? Mne sa nepáči, ja ho nechcem. Ale no. No čo povieš na mňa? Ja neviem. Myslíš, že je mali? Vieš, pozri sa, koľké zásoby vlečú domov. No ale... Bohus, ja neviem, keď ty vieš tak dobre okomenť, ako to kriko to tak tam hodíš, ale to je také dobré, a ona isto nevie, aj sa to neľúbi, ona nevie pariť, nie. Ale keď sa naučí. Myslíš? No co povieš na ňo? Pekný chalan. Na to naše gazdolstvo by sa akurát hodil. Starý mládenec skúsený a ty taká neskúsená panna ešte. Ale mamička... Co hovoria? Ja už nesem. Čože, ty nie si panna? Nesem. Ešte mi nakoniec povieš, že si v tom. Áno. Tvár sa tak. Uspievaj sa na nich, ako by sa nič nedialo, niečo vymyslíme, no. No čo to? Čo povieš na to? Ja neviem. Mne sa to nezdá. Minule som šiel okolo krčmy. Neboj, mami, neboj, nešiel som donútra, nie, vôbec. Ale chlapi sa tam rozprávali o tej poslednej dievčine tuto v dedine, že je ako chrípka, že ho každý mal. Joj, A to ja nezdá. všetkému nemusíš. Myslíš, že to nie je pravda? Ja neviem. Mne sa to nezdá. Stále sa mi to nezdá. No co? Pristaneš? Veď on je taký ťučko, ani nezbadá, že není jeho. A ešte tatko ti dá tie knižky, čo ti súdru, vieš, čo ti šetrí. Majetku budete mať dosť za to, ale už len nejako vychováte. No, porozmýšľaj, no. Tak, ja pristávam. No, skúsiť môžeme, no. No čo? Aj traktor ti dám, aj kusí poľa. A isto? Aj pár šátok ti hodí. Jaruna, poď, ideme na ten burčiak, dobrý majú, Kristánko, poď. Dobre, Poď, a ešte prídeme. prídeme za chvíľku. Mladých necháme, nech si zavížu. Prosím. No, tu sú preč. No, ukáž sa mi tu, no. Neviem, no. Aj tak sa tam pozreli. Chlapi, vravili, že si taká... Veru, to si na tom pravdy bude, no. Uvidíme, či to bude stáť za pravdu. No a ty tiež patríš medzi tie tiché vody, čo brehňujú. To má svoj dôvod. Ja doma takto pri sukni, no tak ťučko, nič robiť nemusím a mám vedieť. To je tak, jak mám myšlenie. No tak, vieš čo? Tak sa to by nemohla vybrať nápad. Veď najprv spojíme, robiť nemusíme a ešte aj zarobíme. Takže by sme tak popretali a takto. Ty kvietok diabolský. Neviem, môžeme to skúsiť. A deti máš rád? Ani by sme sa nemuseli, ale tak keď už by niečo... Jedno, nevadí. A vieš čo? Ty sa to ľúbiš. Uvidím. Daj, tu diabli dno. Aha, táňo, liska jedného, už viem, s kým ho mám. No celý, no, takže už je ruka v rukave, šťastie, že sme to nakúpili a môžeme už ísť pomáhať. Dám, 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 dám.
takto ruky. Vezmem ti Mary na nové šaty. A zatiaľ mi všetko porozprávaj ešte raz. Olivier, kedy sa už vezmeme? Vezmeme? Áno. Ale veď ešte nemáme ani dom, ani koňa, ani žiadnu vidinu, ani deti. A ty by si sa už chcela hrať. Ale to mi hovoríš už 2 roky. No 2 roky nie sú až taká dlhá doba. Olivier, ty máš inú. No a moja milujúca iba 2-krát meraj a raz strihaj. Poznám sa. Prídem zajtra, ale už posledný krát. Už som hovoril s kňazom. Áno, bol som tam a povedal som mu, že my dvaja sa chceme vziať. Áno. A on niekto na to zomrel. Ale to už mi povídáš celé 2 roky. A v takých veciach sa predstavuje, to je dráha. Nedáš si ze mňa legraci. Dobrá. Budu čekat. Láskonka moja, Mário. Chlapi moje, konečne som zase s tebou. No. Keď ti odložím. Musím dobre. Vieš, musím ti povedať, že ma niečo trápi. A čo také? Ja už nevládzem ďalej takto stále držať náš vzťah v tajnosti, niekde sa ukrývať. Kedy ma už konečne pojme za ženu? Rodičia na mňa tlačia, už ma chcú vidieť pod šepcom, stále mi dohadzujú nejakých nápadníkov a už nebudú väčšine tolerovať moje protesty. No vieš, drahá, ale s tou svadbou to nie je až také jednoduché. Musíme našetriť nejaké peniaze, ja mám teraz strašne veľa práce, je tu lesová sezóna. Okrem toho musím načas odcestovať preč. Ja viem, máš toho veľa. Podaj by mne, veď si najlepší krajčík v širošírom kraji. Budem trpezlivá. Áno, ale teraz už je rýchlo preč, pretože ma čakajú ďalšie záčasy. No pekne. Olivier, som tak zúfalo šťastná, že ťa opäť vidím. Mám pre teba úžasnú novinu. A akú? Konečne sa vezmeme. Aha. A prečo? Poďte. Jacqueline, poď sem, niekoho ti predstavím. Ty? Toto? Miláčik, ty si sa konečne vrátil. Ani nevieš, aká som šťastná, že ťa vidím. Mám pre teba úžasnú novinu. Prosím, poď som tvoje dieťa. Dieťa? My všichni.
Moje šatôčky. Také nádherné. Aha, aké sú len utešené, farebné. Žltá, kvetinkovaná, vyšívaná. No, nikto sa tu ani len nezastaví. Ja neviem. Čo Wow. mám robiť? Ako nakrmím svoje deti? To musím ešte skúsiť. Dobrý deň, mladý pán. Jaké dujú, tu nič neduje. Čakočky by mi obrialo. Ale aha, aké sú krásne. Vyšívané. Ale vyzeráš ako si ako vrabčiak. Okay, this is really nice. Yes, it's nice. The lady. No. Listen and look. Look. Už len nájsť, ako si mi tam vykydal, tam už sú len nájsť. Ty jeden. Čo? Čo za luk? Ja nepredávam luky, ja predávam šatky. Oh no, dear God. Jedna utešenejšia, ako druhá. No, please. No, bože, jaký si No. krásny. Shit. Lepšia. No, pozri sa na seba. Vidíš to? What the? Look at me. Like a parrot. Nádherný si. Aj hýriť by sa ti zachcelo, čo? Ale ja nemôžem, ja mám 6 detí a musím ich nakrmiť, vieš? What I thought. Okay, the lady. I can't wait. I need to get there. There. Okay, there. Okay. Thank you very much. Okay. Bye-bye. Bye. Bye, bye. Bye, bye. No. Hello. Come here. Please. Moment. Stupne. Yes. Stupne is that way. Stupne. Good luck. Do you understand? She understands. Bloody hell. Bye, bye. Bye. Ako som dobre predala. Aj starý bude mať na pivo, aj deti na termín. Celkom utešený deň za mnou. Môžem ísť domov.
jak ja zlutujú, vieš? Dajú, ale potom aj zoberú, lebo sa nedívam. Prosím ťa, vy si tak sprostá, že by ťa aj okradli. No, aby si rovna, keby si ma nemala. Keby si sa aspoň tie košíky naučila prísť, nemuseli by sme takúto biedu triechať. Ja budem pliesť košíky a ty budeš sedieť s krivými nohami, krivými prstami a mávať bakulou, čo? Ja už bola stvora, môžem mávať, ruky má odrevný. Čo dáš to, si svetý, ale to treba si ťa spáva, ty mi to prijatý, ale aj ten. Ničoho ťa nezbaví, ešte aj dáš privolal. Začína búrka. Začína. Prosím ťa, pomôž mi. Poď to. Máme sa nekrič. To som to pomôžu. Chyť ma, chyťáme tého. Poď ťahaj. Ešte. Dozadu. Toč. Nie tam, doprava. Doľava, áno. Toč, ešte. Padne, bože, áno, zakrapenie ešte kruží. Už to bude. Myslím, že búrka skončila. No, je to búrke. Veď vidím, že skončila. Čo vidíš, veď je tu úplná tma. Ja vidím, aj teba vidím, aj Antonka vidím, ale kosti ma strašne bolia. A mňa neboli nič. Takto som už 20 rokov sa nehýbala. Ale ako si... Ale veď ja som slepá. Slepý Antonko. Neviem. Prosím ťa. Poď mi pomôcť. Slepý Antonko. Bože, aj so slepaňou. Kde si? Pán slepík sa žije. Prosím ťa, nebehaj, teraz čo mám za ten kríž, Svätý Antonko, o toto sme ťa neprosili. Tu si. Tu som. Poď sem. Nemôžem. Poď ku mne. Dozadu. Tak. Čo budeme robiť? Ja neviem. Dobrí ľudia, Pomôžte nám. pomôžte nám, ľudia. Velevážené karolínské obecenstvo, nyní máte jedinečnou příležitost zhlédnout bombastické představení naší světoznámé artistické skupiny. Nyní přicházejí. Nepřicházejí, ale přijdou. Velevážené publikum, nyní můžete vidět přicházet naši silá a krásná provazolestkyně, která vás udiví nejen svými vnady, ale hlavně vám předvede číslo, při němž se tají dech. Silák vám nyní předvede, jak zvedne tuto 120-70 kilovou činku.
která je těžká jako 6 vašich prasat. Jeho číslo začíná právě teď. Nyní následuje přislíbené číslo krásné provazolestkyně v úctyhodné výšce 84 metrů. Milá, krásná, drahá, dnes je významný den a chtěl jsem ti něco říct. Taky. Chtěl jsem ti něco říct. Ahoj. Sedneme si.
Chladno. Kávu? Mám. Jako, že bych si dal. Cukr? Chladná. Cukr. Jeden. Jsou tam dva. To jsem si šila sama. Vlasy. Musím si odskočit. Jde mi to dobře. Teď nebo nikdy. Chtěl jsem ti něco říct. Ano. Všechno nejlepší k narozeninám.
Co by bylo? To jsou naše věci. Teď naše. Teď už jsou moje. Ale my tu byli první. První. Jste si je nehlídali, takže jsou moje. Naše. Tak snad se nějak dohodneme, ne? Amatéry, nejedná. Jakými amatéry? Ani nevíš o všeho, my jsme okradli. Tak, schválně. Tak. Třeba včera tu starou babku. Mlač? Královnu. Královnu jsme okradli. To jste byli vy? To si víš. Tu jsme vošli bozlaťák. Ticho! Už jde už. Prosím tě, holčičko, víš, koho všeho jsem vykradl já? Schválně. Třeba toho pekaře Báču, mlynáře, a i toho žebráka, co tady žebral. Žebráka? Schválně začátečník. A i toho šlechtice, jak se jmenuje, ten, co by na to za von Liechtenstein, a i toho. Ale proč bych ti to říkal? Kde jsou? Kde bych chtěl? Ty nás okradí. Svatba! Lenka! Som ťa zabudla. To bude prúšvih. Lenka! Lenka! Lenka, kde si? Lenko! Môj. Je. Ahoj. Ty jsi ale pešák. No, sice trocha chudý, ale to nevadí. Ja som Lenka. Ako sa voláš ty? Vieš čo? Ale oči máš také celkom modré pekné? Čo? Páči sa ti? Nechceš? Môžeš mi dať aj pusu. Nedáš mi pusu? Nepáči sa ti? Či už ma nemáš rád? Povedz. Lenka! Lenka! Lenko! No, Lenka, už som tu. Čo sa stalo? Prečo plačeš? Ale veď, no... Počúvaj, ja som ťa tu nechcela nikať, ako ja som fakt zabudla. On ťa opustil. On ťa opustil? Celá svadba ide na tým, on ťa opustil a bude plánované výbaviu. On ťa nemohol opustiť. Určite mi niečo vymyslíme, to bude... Lenka, ako páši ma zabijú. Záko to ma určite zabijú, Lenka, stávaj. Ideme domov. Stávaj. Toto bude náročnejšie. Lenka, áno. Skúsime, pekne hlavička hore, áno. Dobre, stoj, prosím ťa, stoj. Lenka, dohodli sme sa stoj. Rovno. Áno, pozri sa pekne tam dopredu, áno. Lenka. Prosím ťa. Tak, snaž sa. Dobrý deň, pán strážnik. Áno. Toto je nevesta.
s vámi samozrejme to ako všetko bude poriadne. Jasné, áno, majte sa, dovidenia, áno. Lenka, tak toto asi nerozchodíme tak ľahko. Ideme domov a čo najrýchlejšie. Toto bude hanba v celej dedine. Ideme. Bravo. No mi povídej, ale aspoň, že neprší. No a co kluci? Ale dobrý. No, slyšela jsem, že jsi byla u vody. Ano, bylo. Všechno mi musíš říct.